Ponúkam vám moje medovníkové cesto, ktoré robím posledné 2 roky. Veľmi sa mi osvedčilo, a to hlavne preto, že vydrží v ládničke niekoľko týždňov, takže môžete s ním pracovať kedykoľvek. Keď sa zarobí 24 hodín, oddychuje v chladničke a potom s ním pracujete podľa toho, koľko máte času. Ja niekedy upečem 4 plechy, potom ďalšie plechy si nechám na inokedy. Takže je to veľmi jednoduchý recept, ktorý neobsahuje tuk a ide tam 1050 g hladkej múky, 450 g práškového cukru, 360 g medu, 6 vajec, 2 lyžičky sody bikarbóny, 4 lyžičky malé perníkového korenia, 2 lyžice vykopené kaká a teda 24 hodín to stojí.